každý koukám, jdete při další epizodě Mafie. Ten pokus o atentát znamená, že nám Morello otevřeně vyhlašuje válku. Nám teď nezbývá nic jiného, než se podle toho zařídit. Naše síly by byly skoro vyrovnané, kdyby Morello neměl spojence v politice a neovládal díky svému bratrovi i další důležitý organizace ve městě. Když ho těchto lidí zbavíme, bude náš protivník mnohem slabší, než se teď může zdát. A to je přesně to, co teď musíme udělat. Zbavit ho silných spojenců. Tak, a jak je známo, je úplně zbytečné svádět velké bitvy. Stačí dostat vojevůdce a vojáci se vzdají bez boje. Přesně to uděláme. Dostaneme je jednoho po druhým. Koho přesně máte na mysli? První je na řadě pan radní, který nám už způsobil tolik problémů. Morello ho dostal do politiky a za to má u něho velkou podporu. Pošleme ho pěkně za jeho synáčkem. Dnes je k tomu nejvhodnější den. Pan radní totiž slaví narozeniny a rozhodl se to udělat pěkně velkolepě. Bude mít oslavu na parníku s projevem pro novináře s ohňostrojem. Parník, projev pro novináře. Když uvidí, jak dopadl, neodváží se proti nám ani pohnout prstem. Zní to trochu riskantně. Ale výsledek stojí za to riziko. Vincenzo ti teď řekne náš plán. Jak jsem řekl, bude se to odehrávat na parníku. Dostat se tam nebude bez pozvánky vůbec snadný, ale věřím, že ty to nějak zvládneš, Tome. Nesmíš vzbudit pozornost dřív, než nastoupí náš cíl. Samozřejmě, že zbraň sebou přes ochranku neproneseš, ale o to už jsem se postaral. Jakmile se dostaneš na palubu, běž na jednu z pánských toalet, je tam schovaný malý kapesní revolver. Potom musíš chvíli počkat. Radní bude nejspíš zalezlý ve své kajutě a vyleze ven až se svým projevem, kdy oficiálně zahájí oslavu. A to je tvoje chvíle. Při tom projevu ho musíš oddělat, Tome. Musí to být veřejně. A projev je k tomu ta nejlepší příležitost. Bude tam dav lidí, mezi které se půjde dobře schovat. Ten revolver má krátký dostřel, ale nablízko je zatraceně účinný. A co potom? Rád bych se dostal na břeh živej. Potom nastane asi trochu zmatek, na lodi budou asi nějaký stráže a radši bych se jim v tom chaosu vyhnul. Jinak ale stačí dostat se na přiť, protože tam přirazí Pauli s člunem a odveze tě do bezpečí. Tak co, Tome? Není to žádná legrace, ale mělo by to vyjít. Dobře, udělám to. Loď kotví v přístavišti na Central Island. A pospěš si, ať ti to neujede. Občas se mrkni na hodinky. Hodně štěstí, Tome. OK, bam, čajte, kogajtejte pri ďalšej epizóde Mafie. Jediné epizódky Mafie, ktoré majú na YouTube urezaných dolných 10 cm. Ja viem, je toto exkluzívnejšie, viete, ako luxusní ľudia si urezávajú vždycky dolných 10 cm. A nehovorím o obrieske. Kam ide sakra Salieri, ak doveze? Je osobná stráž. Nová, pretože tú milú osobnú stráž sme zabili my. OK, máš pre nás niečo, Ralfík, alebo si mám niečo vybrať sám? Tak som zase tady, Ralf. Má niečo pre nás. Dneska bych potreboval niečo jen tak na jedno použití, pretože kto ví, ak táhle akcia dopadne. Víš jako, jednorázovka. Tome, to by neměl být problém. Mám tady tenhle auták. Wow, ten se mi dost páčil, ten je super. Jsou dnes popluhárne, že Peťo? Taky jsou dost bytelný. Podívej, jak to snadno otevřít. Ralf by mohl být najslavnější beatboxer na světě. Bytelný. To mě bude stačit. OK, Crusader Chromium Strike. Tak nech sa to volá. Super auto, jedno z tých lepších. Wow! Vždycky som miloval, keď som prišiel za Ralfom a nezačal koktať o tom, že aké auto mám vyhodiť, ale keď mi dal konečne nejaké nové do garážičky, do zbierky. Vlastne zbraň si žiadnu neberiem, takže vinče sa nemusíme riešiť a ideme rovno do mesta. Loading! Jo. Jedna z mojich obľúbených misií. Ja to môžem kašľať, tým, že to je moja obľúbená hra, všetko je to moje obľúbené, preto pri každej misii hovorím, že ďalšia obľúbená misia. Top, proste milujem tú hra, to je celé vymyslené. Také dobré príbehy, to pri týchto hrách není už ono, to už není tá atmosférka. Viem, že veľa divákov proste hovorí, že je tam zlá grafika, to neviem kúka koľko túto sériu, ale Fuck you, akože vyslovuje ľuďom, čo sa to nepáči, okej, okay, to je váš názor, ale môj názor na to, že práve to, že je tam tá old school grafika a tí, čo ste to hrali kedysi, tak preto sa nám to musí páčiť, pretože to má ten svoj nádych a je to mega hra. Ničím neovplyvnite môj názor, že je to úžasné. Okej. Okay. Teraz už, to som vyfilkoval až moc, ty kokos, až skoro do stupu. Ešte to vyfilkujem na tej pani. Určite ma všetci zhejtujú, že sa zabijam babičky. Víte, nezabil som ju, akurát seba som vrazil. Asi bola poistená ma takto zvrtla do rohu do stupa, nech sa zabijem sám. Viete, čo si myslím?
Okej. Okay. Máme sa dostať na presne druhú stranu tohto. Hovorili mi, že si mám sledovať hodinky a už som sa zľakol, že to bude na časový limit. Budem si sledovať hodinky. Moje hodinky za 13 eur z eBayu. Pretože neviem si kúpať žiadne drahé Breitlingy, akože nech som slážik, že Breitling a Bentley. eBay, the way of life. Čas na nich ide občas aj dobre, takže raz denne na nich. Lebo stoja, ale nestoja, stojí ten čo iné. OK, teraz sa musím dostať dole do toho prístavu. A to sa tam za chvíľočku a potom bude show. Sa čutujem, že ma ešte nepoznajú ako tvár Toma, lebo ja som väčšinou ten hlavný mafián, čo pôsobí pokuty. Zdrhnem im. Fuck the system! Ani budku som nerozbil. Fuck the system! Nenechám si dávať pokutu. Kašlem na nich. Tuto dám, tuto dám. Ani tu ne. Keď tu mne idú policajti, netrefám budky. Mám horšie krejsy. Ani tuto netrafím, dúfam, že ju policajti trafia. Rozbili ju policajti za mňa! To je achievement, teraz by som mi kľudne pokutu zaplatil za to, že ju rozbili, pretože keď už policajti idú proti mojim nepriateľom, to je super. A budka ma zachránila? Výnimočne budka spravila niečo dobré, zdržala ich, ste to videli? A ja sa ich strasím teraz, uvidíte, bude to exkluzívne. Kým po mne nejde pištole, to je v pohode, tak to sa ešte strasím. Zasa zasekli do niečoho, oni sú tak dementní. Fakt, hen. Som im zdrhol bez toho, aby som musel niečo poriadne robiť. Úplne som ich striasol. Púta už sú šedé, za sekundu mi zmiznú, je tu ďalšia budečka. A už sa blížia. Musím zbaviť tých policajtov. Však to. Rýchle, rýchle strias. Ne, nerozsviete sa, púta, nerozsviete sa, prosím. A rozsvietili sa! Všimli si ma. A už ma pátrajú. No ak je to už bude ťažšie, lebo keď vás pátrajú, tak musíte počkať, kým vám zmizne tá červená čiarka. A je to trošku horšie. Tu ich nejak strásim, zabijem ich a potom sa skrýjem za nejaký kryt, kde ma ostatní neuvidia. Ne, už dve auta po mne. To už som si zavaril, diváci. Dobre, k tejdlo vepšo zelo som si zavaril. Babča, zachraň ma! Babi! Nejdřív sa musím zbaviť tých policajtov. Myslíš? Pozri sa na seba. Dve policajné auta, anonymný príchod. Úplne nikto si nevšimne, že som... Nikto podozrelý, keď má dve policajné auta. To vyzerá skôr ako politik, lebo ma sprevádzajú dve policajné auta, moja eskorta. Moja čestná eskorta, jak môžete vidieť. Moja eskorta práve zabila pani. To je top. Nečúchajte mi už toľko k zadku, prosím vás. Hen, ak mi čúcha k tomu zadku, hen. Úplne ma rejpuje. Nemám zájem o žiadne rejpy. Ten tam narazil do lampy. Teraz ich strasiem. Rozbehnem to tu na kraj. A poriadne ich strasiem, oni narazia do lampy. To som vždycky robil, že... A narazili do lampy! To je top. Teraz mám vyslovene radosť, lebo ja som vždycky to robil tak, aby... Teraz pozrazám všetky ľudí. Aby narazili do lampy. A tu dole sa ich strasiem, lebo to ma nikto neuvidí. Tu je môj anonymný krúžok. Anonymné posedenie modrých aut na šedých kachličkách pri vode. Tak sa volá náš klub. Dajte si anonymný klub posedenie modrých aut pri... na šedých kachličkách pri vode. To je naša stránka. Oni ma nevidia? Oni ma fakt nevidia? Mám šedé púta. Aha. Oni tu stoja, ale nevidia ma. To je úplne úžasné. Som zvedavý, čo budú robiť. To je taký dementy. Ešte raz do toho vrazte, ešte raz do toho cudne vrazte. Ešte raz. To je demencia sama. Nejak mi to neobúda, tak ja si idem zabiť. A teraz, keď som vystúpil za to, tak obúda patrenie. Dobre, tak nastúpim zase a bude obúdať stále. Už neviem, kde som. Super, oni tam stále búchajú do tej steny, teraz to slajdujú. Yeah! 360 slide! Ešte narazník tam nechali, oni sú takí super. Sa hrajú na skaterov, ale nejde im to moc. Tony Hawk, policajti. Ďakujem ti. Spadni do tej vody, ešte raz. Spadni. Čo? To mi vyšlo, jaká nálož. Keby ste vedeli, čo som spravil pred 5 minútami. What? The fuck? To keby som vedel, tak im zdrhnem. Dobrý ľudkovia. Čaute, ja som ten vítaný. Ja to si pamätám, čo musím spraviť. Toto sú otvorené dvere. Úplne tak nenapadne. Ideme dole. Tak toto tu zbehneme. Ja som si úplne užíval, že nejaký iný priestor, ako obvykle. Tu nie je nič. Tak druhé dvere. Áno, tieto dvere. Tieto nejdu otvoriť, tak ideme dole po schodíkoch. Otvoríme. A tu. Ešte jedný? Ne, tu to niekde. Á, tu sa prezlečeme. Sexy Tommy time, teraz sa tam prezlieka, takže nemôžeme sa na ňa pozerať. Uvideli by sme Tomiky pipiky, to nechceme. Á, už je z nás námorníček! Viete, ak vtipne vyzeráme spredu, to teraz nemôžem dať. Ale keď bude vidieť nejaký rozhovor, tak vyzeráme aj taký kocúrik v tom, fakt. Taký zlatúčky kocúrik. OK, už som tu. Dámy a páni, námorník Gogo už sa hlási.
jemku vyhadzovačovi, Sandmana vyhodí. Tu pán si to vychutnáme, pozrite na ňo, ten starý uchyl. Díky moc, bro. Jdeme na loď. Zvládli jsme to. A odplúvame. Chudák, tu černoch mu pluje. Víte, v tých časoch sa ešte zneužívali. Amerika. A už sme odplúli, krásne. Tu vyzerá tá detská vrtulka, čo do čoho fuknete, sa točí to vzadu, čo pláne celú loď. Tá hudba, pozrieme mega. Prosím, počkejte. Všechno nejlepší. Díky. Inak predtom mi ja by som mal národky, takže ďakujem. Akurát teraz hráme tú misiu, lepšie by bolo, keby vyšla presne na moje národky, ale nebol vtedy čas. Tak teraz tu behame, toto je hlavný plavčík. Čau. No je toto nej hlavný plavčík, úplne najradšej by som ho dobil teraz na taký nepríjemný. Zas bude. Ja on vám to povie koľkokrát chcete, koľko... OK, to by som mohol zremixovať, Dej mi pokoj remix 2014 Gogoman TV cover. Musím nájsť hlavného plavčíka, ten chodí v takom modrom tričenku, také zašpinené viacej a menej sexuálne než naše uboriky, ale to je boss, proste boss si nemusí dávať záležiť na vzhľade, tak chodí v umastinom tričku. A tam je, to je on. To je šéfino, od neho potrebujem kľúčik. Ešte raz? OK, teraz za ním ešte nemôžeme ísť, ale bude dôležitý týpeček dneska. Nikto nikde, všetci sú hore. Takže sme nepodozreli, tu je náš kolega. Čau, Fero! Došiel si dneska do práce v pohode. Fero má 50 aj rozvedník, tak musíte byť na ňom milí. Ferko! No jasné. Taky nám kapitán aspoň mohl říct, že máme novýho člena posádky. Tak ja, mal si ma pridať na Facebooku, aby si vedel, kto som. Tomisek333@jazzat.sk. To je môj profil. Alebo Tommy the Killer. To je bolo coolovejšie. Dobrý. Pánske konverzácie, viete ako? Tá by doslova stála za hriech. OK. Sme vzadu na lodičke, dúfam, že nespadnem do tohto veterného mlínčeka. Á, tu sú veľmi čisté záchodíky. No, takže musíme ísť späť ku plavčíkovi, ku prekľúče a tam máme tu skrytú zbraň, ten revolverík. Na špinavých hajzloch. Ale musíme inak, iná cesta není, no. Takže dole za ním. Za tým v tom páskavom tričku. Čo má zájemka, ale HM-ko pred 20 rokov to predávalo, viete ako? Kde je? Stále tam. Ne, nekráčaj preč! Neodchádzaj! Ne, opováži sa mi zdrhnúť, opováži tu, poď sem. Prosím tak. Tě, nevíš, že sú kričevo toho rozbitýho zátku? Nepotravuj, mám spoustu práce. Tak sa vykadníme tuto, nebude tu zbraň? Mám keblík! Tak ho zbijem s kýblíkom, aj to je zbraň. Hele, ty klíče by docela... Teraz to pôjde. ...něco sem tam ztratil. Možná bych tě učil, ale musíš mě slíbit, že uklidíš ten strašný bordel, co tam je a pak mě přijdeš vrátit. Víte, jaká svině vypočítavá povinnost dá na mě, ale já to mám zbraň, takže potom můžem zbít so svým kýblikom. Jasně, spolení se, kamarád. Tak dobře, tady je máš. Ale vrátit. To si pamätám tú ohlášku, ale vrátil, jak natiahol to slovo, to si pamätám, ježiš, to je super hra. Čaute páni, mám kyblik. Vy máte iba shot glass tuto, vodečky, ale ja mám kyblik. Aha, ja mám celý kybel vodky, aha, ja môžem viac zožrať. Plavčí si majú výhody. My sme tu. Plavíme sa vôbec ďalej od toho mesta, alebo stojíme na mieste? A dali si prácu s tou hrou, ideme ďalej, nestojíme na mieste. Dobre, odomkneme. Ty kokos, to sú aké hovná na podlahe. Dobre. Tak si schovaný. Kde si v tých hovienkách? Fuj, to sú zazvuky. Tom vyprázdňuje hrubé črevo. Ah, konečne to vidíme. Tam je dole, víte? Dosť nenápadne schované, to by každý mohol vidieť. Mám kýblik, aj zbraň. A už to vyčistil? Šikula, Tomik, ty by si mohol pracovať normálne jak plavčík, kaši na to byť mafiánom. Urob kariéru plavčíka, to ti je lepšie. Čistí záchody, fakt. OK, skriem aj kyblík. Kyblík sa nedá schovať, tak budeme hať s kyblíkom. Mi svedčí, mi ide k očiam. Viete ako. Minulý rok boli hipsterské doplnky, tento rok budú kyblíky. Každý rok sú iné mody. Teraz mu vrátim tie kľúče, nech sa nenasere. Nech som podozrivý. Poď sem. Jožko. Zasíte kakať, ja vždycky vyruším pri tom, ak je kakať. Jožko. Fero ma poslal za teba, že ti mám vrátiť kľúče. Tu máš. Osloviť muža. Tu máš kľúč. No vidíš, že to šlo. Nejseš tak špatný. Díky. Firmu. Jo. Super, ešte ma vysmej s tvojou prácou. Tomo zdisoval! Henek, som ti to natrel, teraz by som mu dal ten kýbel na hlavu. Buchol mu po ňom, že by sa mu to tam ozýval a spalo by si z palubu. Ale, nemôžem. Tak ideme hore. Dobrý deň, slečný. Chcete vie môj kýbel? Ha!
Bez toho smyslu. Má tam vodku. Pozrite, ten kybel. Rozkošný som. Nový plavčiček. Dobre, a teraz ideme hore na ten preslov, aj s tým kýblom, tam mne napadne. O, sír by som si dal, ja som teraz naobedoval, mám hlad. Tak sme hore, tam sú gorily, tuto vidíte vyjadzovačov. Už stalo už Uga Bunga, dva vyjadzovači. Vedia iba svoje mena povedať, to je niečo jak Hodor z Game of Thrones. A tuto je slavnostné pódium? Nie, to je pod nami, tuto, že? Shit, ja mám problém normálne aj slavnostné pódium. Čo som? Shit, musím to nájsť rýchle, kým sa začne preslov. Tam vpredu je. Či vzadu. Už to začína. Buď zdrav, žene. Doufám, že sa ti to líbí. Zdravím vás, je to tu vynikající. Taký kápoš, teď si musia povedať, že sem páči, aký sem nepáči. Doufám, že sa dobře baví. Moc rád. To je vynikající, že ste prišli. Ďakujeme. Skvěle. What's up, give it up for mayor! Give it up! Ja som sa vždycky išiel skryť za piano. Takže teraz tak nenapadne sa tam priplížim. Pen top. Pozerajte. Poď sa medzi nimi jak hadík. Plazím. Či kam som chodil? Za bubny? Áno, za bubny. Čo keď sám. Som rošťák, lebo sa tu plazím jak had. To je druhý vyjazdovač, na to tiež pozor. A myslím, že oťa, ne, spoza piara som ho zabil, lebo tam... Poď si nevšimu, že tý pesky bol mi nezapoza poza podium. Oh shit, už ma vidia. BAM! BAM! Je po ňom. A teraz musíme zdrhať. Zdrhať bez toho, aby nás zabili. Utekaj, Tome. Rýchle, preč. Nevidím ani svoj život. To bol B. Rýchle dole. Skúvať zbrania, aspoň nevedia, že toto bol vrah. BAM! OK, rýchle. Ne, nebí ma! On nabije, on nás zabije. Zdechni. Dobre, dechol, inak by som sa nedostal cez ňo. Ejme ďalej. Hop, hop. Rýchle, tu be loď. Či vzadu be loď? Tu je loď. Rýchle, naskočiť, palí mu. Jak frajeri sme odišli, akcia za nami. Odomkli sa nové možnosti jízdy a všetci tam pozajú oslavujú. Sice hovorí o tej vražde, ale to nevadí. Víte, toto bola super misia, je to za nami. Frajerský odchod, bastard s čestím. BAM! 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 Sme slávni, Tome, v novinách. Tohle se povedlo. Všichni politici ve městě se nás bojí a jdou nám na ruku. Nikdo nechce dopadnout jako pan radní. To byla čistá práce, Tome. Víš jako, ale ten záchod, myslíš? Ale to nestačí. Teď musíme Morela zbavit jeho pravé ruky. Jeho bratra, Sergio Morela juniora. Si nebude moc honiť. Sergio má kontrolu nad odbory ve městě. Jeho hlavním trumfem jsou odbory přístavních dělníků, díky kterým prakticky kontroluje veškerý import do města. Když ho zabijeme, připravíme Morelovu organizaci o velkou část příjmů. Možná bych věděl, jak na to, pane. Sergio často tráví svůj čas v restauraci Italian Garden. V restauraci je telefon a přes ulici telefonní budka. Ty, Tome, půjdeš do budky a zavoláš do restaurace, že chceš Sergio k telefonu. Já se zatím postavím s Thompsonem před restauraci a jak dojde k telefonu, oddělám ho. Pak už musíme jen rychle utíkat do auta a ujet. Co vy na to? No, to telefonování bych snad ještě zvládnul. Tak jen do toho, chlapci, Vincenzo vám dá zbraně. Ten starý sa jak smie sa verí. OK, to by bolo na dneska všetko. Milo ste mi pod epizódou písali, lebo ja čítam komentáre, aby ste si nemysleli, koľko na vás nekašle. Som sčítal, že ste mi písali, že mám dať aspoň polhodinovú epizódu, ale ja epizódu robím tak, a minula vyšla kratšie, tam len nejakých 16 minút, aby vyšli presne na jednu epizódu, na jednu misiu. Takže niekedy to je 20 minút, niekedy je 30 minút, niekedy to môže byť 82 minút. Proste robím to vždycky tak, aby to vyšlo na jednu misiu. Takže možno sa niekedy dlhšie, možno niekedy kratšie. No a dúfam, že sa vám táto páčila. Dajte like, podporíte tým túto Mafia sériu, pretože lajky sú super, lajky sú top. A vidíme sa na budúce, ja si im dať obed. Majte sa, čaute. Vaša!